Kto boli Cyril a Metod? Svojimi hlasmi ste vybrali 10 najvýznamnejších osobností Slovenska. Spoznajte životy ďalších z nich. Ľudia konečne začali sláviť a vnímať Boha v jazyku, ktorému rozumeli. Vstúpte s nami do histórie a sledujte dokumentárny film a následnú diskusiu s odborníkmi o Cyrilovi a Metodovi. Najväčší Slovák. V premiére v stredu o 20:30 na Jednotke.